Pripravili sme si pre vás takýto svet, v ktorom ukážeme náš mikroregión. A tá obec sa volá Melčice časť Dolina. A postavili sme tu taký tobogán s lodičkou, v ktorom sa dostaneme do bazénika. No, postavili sme takýto dom z diamantových blokov, ktoré sa mi aj páčia a no, ukážeme vám ešte vnútro. Tu máme iba čierne koberce a nejak. Toto som tu domotal a